Ahojte všetci škorpióni, toto je pre vás. A je to výklad na víkend, čo máte robiť, alebo také odporúčania na víkend pre vás. Ano? Takže víkend a škorpióni. Škorpióni a víkend. Dajte mi karty pre škorpióni a víkend. Ďakujem. Anjeli, archanjeli, duchovný sprievodca, škorpióni, škorpióni. To je veľa, to je veľa. Tak po jednu kartu, prosím. Škorpióni a víkend. To, čo mi hovoria, je relax. Relax a pokoj. A pozrite si film. Áno, to je 54. Pozrite si film, škorpióni. Aký je váš obľúbený film? Pozrite si ho, urobí vám dobre. Ja by som vám odporúčala komédiu alebo niečo také, kde sa zasmejete, kde nebude to negatívne, ale veľmi sentimentálne, alebo niečo veľmi také, čo vás akoby, viete, dá vás to ešte viac dole. Nie, odporúčala by som vám niečo, čo vás takto rozosmeje, budete o mnoho mať lepšiu náladu. Hej? Ďalej to máme. Vyčisti svoje energetické pole. To vám napíšem dole v popisku, čo si máte hovoriť. A ja to musím zopakovať znova. To je, vy ste škorpión. A ja vám dole v popisku napíšem, čo si máte po pričistení hovoriť. Moja energia je čistá, moja myseľ jasná a moje srdce je plné lásky. Čistiť sa môžete takouto šalviou alebo kryštálmi. Alebo pierko, alebo sprchou. A hovoriť si popri tom, moja energia je čistá, moja myseľ je jasná a moje srdce je plné lásky. A vidíte sa vo bielom alebo zlatom svetle. A budete vedieť, že ste vyčistení a čistí v tom prípade, ak sa budete cítiť ľahší. Ako keby z vás spadlo všetko ťa čažoba, všetko to, čo vás tak, ako keby z vás spadlo. A cítite sa o mnoho ľahšie. Takže toto, takto. A ďalej tu máme čas o samote. Toto, čistiť energetické pole môžete robiť, že o samote a v tom prípade budete aj sami. Ale ja by som to odporúčala sedieť. Piť čaj alebo v tichosti niekde do prírody alebo na prechádzku, je to číslo 2. Nájdete mier v sebe tým, že sa budete starať o svoje potreby. Zamyslite sa, ako sa cítite, ak ste sami so sebou. Aké emócie a spomienky vychádzajú, keď ste o samote. Áno, takže čo vám myseľ ukazuje? Čo vám vychádza von ako víziu? Vidíte čo, keď ste o samote. Nebojte sa byť sami so sebou. Pretože niekedy potrebujete byť sami so sebou. Takže ja by som vám odporúčala takto v tichosti nájsť si nejaký priestor alebo ísť do prírody na prechádzku. A uvidíte, že prídete vám na mnoho veci, že ktoré máte robiť, čo nemáte robiť, čo opustiť, čo byť. Áno, že tedy prichádzate na mnoho veci. Čo ešte pre znamenie škorpión? Plánujte si hojnosť, znamená to, naplánujte si, kam míňate, kde dávate peniaze škorpióni, ako zarobiť viac peniazy, ako našetriť. Takéto plány, viete, popísať si, čo urobíte, ak by ste náhodou dostali peniaze škorpión, pretože vám vychádzali peniaze, si myslím, na nový cyklus. A tam vám vychádzalo, že nejaké peniaze vás čakajú, že nejaké materiálne veci, nejaká väčšia suma peniaz, nejaké peniaze vás čakajú, tak čo by ste s tým spravili, ak ich dostanete? Čo? Čo plánujete spraviť, ak by dostanete tieto peniaze? Áno, tak si popísať cez víkend, čo asi tak, to je jednotka. Čo by ste chceli spraviť sa tak peniazmi, ak budete mať, alebo kam ušetriť, kam nedávať, možno niečo zbytočne dávať, áno, odškrtnúť to. Nepoužívate to, nepotrebujete odškrtnúť to. A ušetrite peniaze, áno. Chodiť niekde, kde máte zaplatené, ale nechodíte tam, odstrániť to, hej, zrušiť a už ušetrite peniaze, áno. A takto, pozrieť sa, kde dávate, miniate, čo nakupujete, nejete to, vyhadzuje sa to, nekupovať to, už ušetrite peniaze, áno.
Proste tak rozmýšľať, ako si svoj bankový účet urobiť lepší. Áno, a vás aj niečo čaká, takže uvidíme, čo to, či to naozaj, ale vám vyšlo veľmi krásny výklad, škorpióni, takže niečo vás čaká. Majte sa krásne, my sa uvidíme neskôr v ďalších výkladoch a ja sa na vás teším. Majte sa.